Dobre, čaute, toto je SCP, SCP, ne SCP, áno, SCP. Team Esport a vítajte na tomto kanáli, toto je prvé video samozrejme. Teraz Ale to, si pán Noxo spolumajiteľ, ticho buď. Pán Noxo spolumajiteľ ako prvé, no máme viac vecí pripravených na dnes, a prvé čo bude, Noxo spolumajiteľ ohodnotí podľa, nielen podľa skillu, ale podľa toho, ako sa kto komu páčiš, opačne, kto sa tebe páči, S, A, B, C, včetne mňa a teba, hej, takže dobre. prosím začni. Ale počkaj, ale aj skillovo, aj páčidlovo Aj by som to skill, aj dal. páčidlo, aké páčidlo? Páčidlo? Ale čo, zabudol si povedať, že to je aj ECS-ko, aj Valorant Team. Áno, no niektorí hrajú aj CS a Valorant, takže takto ber, že Takže, to combinations. je, takže ide sa na zadať ten, toto, tier list. Takže prvé, čo by som dal, je Lapis. Lapis je Lapis? úplne, áno, Lapis je v pohode týpek, je to Češko, ale je to úplne chill guy, proste vieš jak. A Číško. No, ja ho mám veľmi rád, on je úplne s ním rád pokecať, strašne. On je s tým sranda, on vždycky niečo vymyslí, keď hráme. A také. A ešte k tomu, tak teraz by som hodnotil gameplay, ale Lapis je strašne dobré hrať s Vipom. Ako to AR musí zlepšiť, ale s Vipom, to je strašne dobré, ale on je Simple 2, ten Lapis. Dal by som ho asi na to Esko. Esko. Esko rovno zo štartu? Esko, kvôli tomu, lebo on vie dobre. On vie dobre veci. On je dobre, ako v pohode je. On vie dobre s APčkom, niekedy vie strašne dobre s Deaglom. On dá proste dobre, ale s tým Arukom je také, že 50-50, vieš. Okay. Ja by som asi dal do Ačka, ale okej, tak poď ideš ďalej. Ale vieš ako. Takže, koho tu máme? Takže, počkaj, Samík, to je náhradník, alebo je to je Ja main sekundárny hráč? náhradník, no však tak to vidíš, kar. Áno, len tie farby, vieš, ja mám troška drbnuté, lebo som si nastavoval ráte, ale to je jedno. Takže, takže Samíka by som dal na také Bčko. B? B. Boli tomu, lebo tak ideme na normálne, no Dobre, pozri ale to. povedz prečo, povedz prečo. Prečo by som ho dal na Bčko najskôr? No, lebo niekedy je v pohode, ale niekedy na ňo mám úplne ako nervy, že čo robí, tak minule, vtedy už dávno. To potom príde na Steelplayov kanál, že prečo nedefuzoval, vieš. Ale to už bolo dávno. No to už bolo dávno. A proste niektoré veci ešte stále chyby robí, alebo také, ale to som aj slabý v tom cs taký mid, ale aj s tými lagmi a také. Ale tak Neviem dobre povahovo povedať, že počkaj, by on hrá som, CS-ko, hej. Hlavne. no, povahovo by som to dal, že Ačko, A Lapis tiež ale aj CS-ko iba. skillovo. Ale teraz počkaj, chceme iba CS hodnotiť? Ne, Ako tak skill? ty ideš CS-ko, Lapis No. CS-ko samo, akože. Hej. Ale sama by som nechal aj na Ačko, aj na Bčko. Je to také, že radšej Bčko, lebo niekedy má fakt, že sere. Dobre, ďalej. No. Ďalej, koho by som dal? Karolko, normálne. Karol. On je Kalor. strašne dobrý. Karol, takže ideme povahovo. Úplne chill guy, proste úplne to není jak Misma. Pozor na to, to není jak Misma. Um, Ja ho mám veľmi rád, ako my sme dneska hrali spolu, keď sa neviem, áno, nie včera, alebo, nie, áno, včera sme hrali, jo, to bola taká sranda s Karolom. S ním je sranda, porozprávame sa s ním kľudne a proste není nejaký taký, že má nervy vždycky, nenadáva, nemá lagy, je to v pohode všetko. A skillovo, no má je Eňo Nuno skill. Karolko, no má je dá také hlavy sa tá AR-kom, fúha, dobrý je. Dal by som ho na s asi. Koho ďalšieho by sme dali? No, takže Alexino SHJ. Takže to by som nebral ako do SCP CS-ku, CS-ko ale určite keď ne. to CS-ko ne, takže teraz by som dal, že iba CS-ko a potom sa vrátime Alexovi. OK. Takže Steve Playko, môj. Nie ťa hodnotiť. Bojím sa. Súvaj, ty si proste na S-ku, no. Čo ti mám na to povedať? Teba nebudem vyjadrovať, teba poznajú jak všetko možné, proste ty si v pohode, s tým tebou je sranda. Ty dáš Buď S-ko úplne len preto, že tučný. som majiteľ, nech by som ťa kikol, že? Nie, vôbec. Ale ako si v pohode úplne, ak som ťa spoznal, tak som vedel, že to takto dopadne, vieš, ako. Mhm. Ale tak no, čo ti na tom povedať, ty si dobrý, proste úplne skill máš na, neviem, koľko tom vysokú, viac ako lepší si ako Karol. Lepší ako nás všetci, by si nás možno rozbil, možno, niekedy nie, možno niekedy, hej, by to Sporné, bolo ale také dobre. remízne. Ale to je jedno.
Ale proste, že na to na S si. Takže ja sa nemôžem hodnotiť. Stupej, ty ma hodnoť, ty ma Stupej hodnoť. Dám ti z toho Stupejko. Ty kokos. Tak pokračujeme, hej? Nie, tak sa nedohodneme Stupej. Ne. Ty kokos, jaká guma. Čiže. Noxo. Noxo je frajer proste. Občas sa počítač cheatuje, ale to je možno fakt ten skill. Nie. A to je Ale to to je najlepšie. skillom. Ty keď vidíš, že niekto cheatuje a to si sa nečituje, tak je to proste esko. Áno, a to je vás to vám tomu cheatovanie. Tak ja som cheatoval, ale už nemám tie cheaty na počítači nič. Tak k tomu sa nebudem A vyjadrovať ani radšej. tak koho ešte by sme zhodnotili? M4, koho by sme dali Uh, ešte? kto bol ešte? Šípa nám. Kto hrá esko ešte? No však tu máme niekoho, ktorý sa... Ale tento sa mi nepáči. Ale ten hrá esko dobre. Ty máš proti nemu osobný problém, ale to je všetko. Áno, lebo tak ty ho hodnoť, ja ho nemôžem hodnotiť, lebo vieš ako. Klonix, v pohode. Na Ačku by som ho dal. Ja by som dal presne Ačko proste. Nemáme nič, Ačko. čo definuje Ačko, Klonix môže byť Mm. Ačko. Dobre, samo je to Bčko, alebo samo je Bčko, aj keby som dal do Ačka. Radšej do Ačka, aby som nemal nejaké výhrady, vieš, lebo potom by nás nasral. No. Ty sa len bojíš proste. Dobre, teraz by sme dali na CS, na Valorant. Na Valorant Jo. ideme teraz na to. Dobre, takže Valorant skill. Alex. Počkaj, Valorant skill, je to teraz zatiaľ, to je v pohode. Teraz je to v pohode, aj keď ten Valorant skill by som inak spravil, ale teraz dáme Alexa. Alexa by som dal do SK, lebo ako skillovo musíte Alex. zlepšiť sa musí, ale ako není zlý, lebo niekedy má fakt dobré hlavy, vieš, teda dneska sme Ale videli. dokáže priniesť dobrú energiu do týmu určite. Dokáže, presne. A s ním je sranda vždycky Alexom. Aj Valorant vie dá hrať dobre CS, Valorant a musí zlepšiť to Valorant troška. Ale v pohode, jak dostal ten nový počítač. Dobre, teraz mňa zaujímavé, či tu je niekto náže, že Cčko, Dčko pre teba. Tčko, Dčko, tak Tčko, Luky boli skillovo, ale ja by som dal potom Lukyho do Ačka. Ako. To je pravda, Luky, ja mám rád Lukyho, Luky je super. Áno, Ale jeho Luky je skill super, ale... je, akože má level 7 vo Valorante, to za to odpoveda, hej. Hej. Že Luky ja dole som ho Bčko, zobral tam by som... reálne do SCP len preto, že je frajer. No, ale to teraz nemôžeme, vieš, lebo vieš, vo Valorante už máme... My tu vlastne máme Míša. Ale však počkaj. No. Jaký má nickname? Ja to nebudem. Proste ja ti to pozriem. Tak Mickey. nejak? Tak? Mickey. Nie, meké I a potom... Meké I a potom tvrdé I. Tak? Tam áno, tam kde máš... Nie, tam kde máš E, tak tam sú tvrdé I. Tak? No, bez toho Ečka. Nie, no, No, Zčkom, máš to. I. Áno, máš to dobre. To je dobre. Takže ideme ešte potom hodnotíme Miša. Teraz by som hodnotil Toja a Olele Olela. Aby tam bol metúci len plesk. To je Olela. Tak, Olela Olivierko. by som dal na Ačko. Už sa to A. oveľa zlepšil skill, no. Olela by som dal asi na Ačko. Počkaj, ja mám nápad, lebo on není taký dobrý, ale není ani zlý ako Myslíš, Luky. Luky? Ja, takže Bčko. Ale pomáhaj mi, lebo ja to nemôžem sám spraviť, dobre. Pomáhaj mi ty. Teraz kam by si dal to je ja. To je v pohode sniper, má nejaký ten skill, dokáže pekný flick spraviť, plus je celkom dobrý. Ja som dal tu k Oliverovi kľudne inak. Hej, tam proste bratia musí byť spolu. Ale nejako často nehrá, no. Hej, takže Bčko. preto, takže Bčko. Dobre, Mickey, no. Takže ja by som dal Mickeyho na to, keby bol celý takýto rok a pol, tak by som ho dal na S-ko, ale je to Ačko, lebo proste teraz sa začal normalizovať, vieš jak. Možno Reálne, postupom, predvčerom by som mu dal aj Dčko, reálne. áno, Predvčerom, ale našťastie, Matrek šťastie. máš sa na Ačko, ale postupne ho dám na S-ko potom. Je to možné. Je to možno, lebo skillovo len strašne Chudák dobrý, on Luky. vie hrať na Valorant. Chudák On Luky vyhrá tunak. Valorant, počkaj, a to je asi tak všetko, čo? Ok, takže No. ešte posledná vec. Alebo predposledná, uvidíme. Toto je náš tým. Tu budeme hrať. Potom chvíľu ešte pár ľudí, ale to je jedno. Zajtra sa hrá... Toto? V podstate už je to dnes. Není.
Hej. Zajtra sa hrá... Wait, Zajtra. ne, to sa hrá zajtra. Áno, ešte nie No dnes. len dnes, lebo Dolority, lebo tedy keď to vydáš, tak to už bude nezajšok. Je to možné, ale buď urobím zo strihy alebo stream, teraz neviem, z tohto meču. Ja by som dal, že stream a potom by som to dostrihal. Je to možné? Takže príďte A 17. na stream od hej, 7. do 8. A to je asi všetko. Vidíme sa potom u musím... ďalších pro playov. Zatiaľ čau.